ťažké nájsť a potom jej rásť. Keď ju raz nájdeš, nechceš stratiť jej čas. Nevládzeš ďalej sám. Nechcem nikdy stáť sám bez teba, Ježiš môj priateľ, sám. Nechcem nikdy stáť sám bez teba, Ježiš môj priateľ. Toto sú schody, po ktorých kráčame už 3. rok a chceme kráčať naďalej. Možno to je práve naša cesta, ktorou kráčame bližšie k Bohu. A za týmito dverami, aj tu na, sú ľudia, úžasní ľudia, Ktorí nám dávajú pocítiť silu tohto spoločenstva. tak príďte medzi nás A neváhajte. s nami. Našiel som ju, stojím v nej, kráčam v nádeji tak hmlistej. Našiel som ju, stojím v nej, bojím sa, že neviem, je to o nej. Našiel som ju, stojím v nej. To, čo ma najviac oslovuje na chválach, je Božia prítomnosť. A že je tu spoločenstvo mladých ľudí, ktorí sa dokážu pozdieľať a že Boh cez toto pôsobí. Že neviem, je to o nej. Našiel som ju, hej, a